Čaute. Tak aj dneska sa podaril kaprík, nemoc síce veľký, aké 80, ale bojovný bol. Zobral na Beta Inferno plus Kill Bill, takže rýchly záber. Dejú sa veci, lebo už som mal jeden záber, to mi otrhlo udicu. Je zmena počasia, už začal fúkať veter, takže ryby sa rozbehli, zakrmené je. Už dneska nezakrmujem ako keby tak ščona, lebo cez víkend sa ide na chatu, takže nebudem chytať, nemá zmysel krmiť, ale ryby sú rozbehnuté, takže berú. Tak zatiaľ čaute, možno ešte niečo bude.